Dnes vám v Gardeone ukážeme systém inteligentnej elektrickej garážovej brány značky Horman, vďaka ktorej dokážete v garáži ušetriť množstvo priestoru. Brána sa štandardne ovláda diaľkovým ovládaním, aby ste nemuseli vystupovať pri parkovaní z auta, no ponúkame aj možnosť otvárania na kód. Ako môžete vidieť, brána sa otvára pomerne rýchlo, takže do pár sekúnd sa môžete bez problémov dostať autom do svojej garáže. Vďaka výsuvnému systému sa brána zalamuje k stropu, čím ušetríte množstvo priestoru, ktorý viete využiť napríklad na uskladnenie rôznych záhradných potrieb, pneumatík či iného príslušenstva k automobilu. Na videu môžete vidieť, ako sa brána krásne zalamuje a taktiež aj rýchlosť, ako sa pohybuje. Vďaka pohybovým senzorom sa nemusíte báť, že sa pod bránou niečo zasekne. Takto rýchlo a jednoducho viete ovládať pohyb garážovej brány, ktorá okrem iného poskytuje vášmu vozovému parku bezpečné útočisko. Ponuku garážových brán nájdete pri konfigurácii garáže na našom webe www.gardeon.sk.